Na Slovensku mnohí berú pitnú vodu ako samozrejmosť. Pre mnohých obyvateľov našej republiky to však taká samozrejmosť nie je. Podľa SODB 2021 má Slovenská republika 1 908 422 bytov, ktoré majú vodovod v byte zo spoločného zdroja. Tieto byty predstavujú viac ako 85% zo všetkých bytov v Slovenskej republike. Slovenské domácnosti tak patria k tým šťastným na svete, nakoľko výrazná väčšina z nich má pohodlný prístup k čistej vode. Podľa sčítania obyvateľov domov a bytov, ktoré bolo realizované v roku 2021, si musí bez pohodlného prístupu k pitnej vode poradiť takmer 15% bytov. V Žilinskom kraji to predstavuje 4268 bytových jednotiek, ktoré nemajú vodovod. V Žilinskom kraji je na tom najhoršie obec Veľké Borové, kde si bez existencie vodovodu musí poradiť takmer 35% bytov. V Žilinskom okrese je zas na tom najhoršie obec Fačkov, kde nemá takýto komfort, skoro 12%. Vodovod v byte z vlastného zdroja má 235 640 bytov, čo predstavuje viac ako 10,5% bytov. Bez vodovodu je na Slovensku vyše 2% bytov, presnejšie 45 468 bytov nemá vodovod. Najmenej bytov bez vodovodu je v Bratislavskom kraji, len 670 bytov, čo predstavuje niečo pod 0,2%. No a najviac bytov bez vodovodu je v Prešovskom kraji, kde nemá vodovod 9 236 bytov. Ak vás zaujíma, ako je na tom Žilina, tak vedzte, že prístup k vodovodu v Žiline stále nemá 34 bytov. Pre televíziu Raj, Tomáš Hládek. Zástupcovia železníc, ministerstva dopravy, mesta ako aj zhotoviteľa stavby sa prišli v uplynulých dňoch pozrieť na priebeh stavebných a rekonštrukčných prác, ktoré prebiehajú na asi najviac vyťaženom železničnom uzle Žilina. Žilina je mesto, ktoré spája niekoľko koridorov, sever, juh, východ, západ. A teda je dobré, ak investujeme peniaze daňových poplatníkov európskych, okontrolovať, že či práce idú na čas a podľa harmonogramu. To, čo som videl, som veľmi príjemne prekvapený. A bol som tu pred rokom aj s vami a skutočne urobil sa veľký kus roboty a myslím si, že aj ŽSR ako objednávateľ týchto prác, aj mesto Žilina môžu byť spokojné. A myslím si, že harmonogram tak, ako bol stanovený, bude dodržený. Stavebné práce zahŕňajú aj niekoľko vedľajších vyvolaných investícií, ktoré súvisia s väčšou bezpečnosťou či už cestujúcich alebo vodičov, ktorých v budúcnosti budú môcť využívať napríklad most ponad železničnú stanicu. Je to stavba veľkého rozsahu, je to naozaj momentálne najväčšia investičná akcia Slovenskej republiky. Nie len z hľadiska dĺžky, je to 23 km, vlastne celý traťový úsek, ale zhruba bude tu vymenených skoro 50 km kolají, vložených nových 191 výhybiek, bude to urobené kompletne nové tračné vedenie, zabezpečovacie traťové a staničné zabezpečovacie zariadenie, ale samozrejme napríklad bude to vybudovať 9 mostov nových, železničných a čo je pre mňa tiež takým výrazným, by som bol benefitom do budúcnosti hľadiska bezpečnosti to, že od Bratislavy sme nám dožili a aj v rámci tejto stavby eliminujeme 9 priecestí, ktoré tu bolo doteraz a sú nahradené mimorovým križovaním, ktoré naozaj prinesie vyššiu bezpečnosť užívateľom cestnej komunikácie a samozrejme aj železnicám Slovenskej republiky. Železnice dlhodobo poukazujú na nelichotivý stav kolají, výhybiek či zabezpečovacích zariadení. Na ich kompletnú obnovu a rekonštrukciu by však potrebovali viac ako miliardu eur. My súhlasíme, že ten stav nie je ideálny a snažíme sa čo najviac prostriedkov investovať do železničnej infraštruktúry, hlavne do modernizácie. Zaostávame, máme veľký dlh odloženej údržbe. Každoročne pýtame na to prostriedky, niekedy sa nám podarí, niekedy nie investovať tieto prostriedky a dostať ich. Žijeme ťažkú dobu. Pýtajú prostriedky všetci, pýta školstvo, pýta zdravotníctvo a vy problémy železničnej infraštruktúry neodstránite lusknutím prsta za jeden, alebo za dva, alebo za tri roky. Toto sú projekty na niekoľko rokov. Sálu Domu umenia Fatra rozozvučali tóny jazzu a hľadisko zaplnili milovníci hudby s chuťou nezišne pomáhať. Mm.
Dnešný večer je benefičný večer v Dome umenia Fatra. Je to benefičný koncert, večer, ktorý usporadúva Rotary klub Žilina International. A robíme ho preto, aby sme mohli pokračovať vo svojich projektoch, aby sme mohli niekoho obdarovať, aby mal niekto radosť. Súčasťou večera bolo slávnostné odovzdávanie šekov a prvou obdarovanou bola mladá virtuózka z obcovej flauty Klára Valentovičová. Z finančnej podpory sa mohla tešiť aj základná umelecká škola Ladislava Árvaja v Žiline a Centrum sociálnych služieb Tauturie. Z každého predaného lístka bola ďalej vyčlenená suma 5 eur, ktorá poputuje do ďalšieho rozvoja hudby v Žiline. Vzhľadom tomu, že sme aj klub, ktorý je celosvetový, tak existuje nadácia Rotary klubu a aj tam dávame peniažky, pretože to ide zase do svetových projektov. Náš klub je pomerne mladý. Je to, v 2016 sme začali pracovať a v 2019 sme boli oficiálne čartrovaní, takže sme boli už zapojení do celosvetovej organizácie a takto pracujeme. Benefičnú akciu zameranú na rozvoj hudby zahájil svojim vystúpením mladý klavirista, študent Žilinského konzervatória Pavol Bohdan Zápotočný. Hlavným bodom programu bol koncert jazzovo-swingového orchestra, v ktorom hudobníci Svet Jazz Band preniesli návštevníkov do čias 20. až 30. rokov minulého storočia. Väčšinou tie beneficie, takéto veľké, keď robíme, je to 300-400 ľudí, kde treba naplniť tie sály, tak jednak to je každý z nás, pozve svojich známych, ale samozrejme nie je to uzavretá spoločnosť, môže prísť kto chce, keď má záujem alebo sa dozvie, že také je. Tentokrát sme dávali ponuku na Facebook, že teda, že môže prísť, kto má záujem. Na železničnej zastávke v Rajeckých Tepliciach sa večer ozývali parné rušne. Išlo o špeciálne podujatie v Múzeu dopravy, kedy si návštevníci mohli vychutnať jednotlivé expozície v netradičnom otváracom čase a v jedinečnej atmosfére. Máme tu dnes večernú prehliadku, to znamená, osvetlené sú len niektoré exponáty a je tu teda trošku tma. A tým pádom môžu naši návštevníci vidieť aj, ako vyzerá také múzeum v noci. Máme tu modelové koľajisko, kde sa takisto svieti len trošku a takisto tu máme zapálené petrolejové svetlo. Sprievodcovia v dobových uniformách previedli návštevníkov históriu dopravných prostriedkov a tí si mohli niektoré exponáty aj priamo vyskúšať. Pozornosť pútalo modelové koľajisko, ktoré svojim vypracovaním zodpovedá žilinskému dopravnému uzlu zhruba pred 100 rokmi. Tak v úvodnej časti máme tie najstaršie exponáty, čiže sú tam koč, sane a bicykle. Potom prejdeme do železničnej časti, kde máme železničné modely a exponáty, ktoré sa týkajú prevádzky na železničnej doprave. No a v tretej časti máme motocykle a nejaké ďalšie artefakty, ktoré sa týkajú automobilovej dopravy, čo už je teda fenomén 20. storočia. Jedným z tých najzaujímavejších exponátov je tu model automobilu Súľov z roku 1947, ktorý zodpoveda predlohe z tohto obdobia a malo to byť prvé auto vyrobené na území Slovenska po druhej svetovej vojne a zároveň to mal byť také úplne malé ľudové vozidlo. V múzeu si prídu na svoje nielen milovníci železníc a dopravy, ale aj histórie. Na ďalšiu špeciálnu večernú prehliadku si však budú musieť počkať. Až keď sa zase posunie čas na zimný, aby bola skôr tma, aby mohli prísť aj deti. Obdobie jary patrí sláveniu kresťanských sviatkov Veľkej noci. Pri tejto príležitosti Krajské kultúrne stredisko každoročne organizuje predajnú výstavu veľkonočných výrobkov. Krajské kultúrne stredisko v Žiline pripravilo výstavu Čas veľkonočný v Makovického dome. A na výstave môžete vidieť rôzne druhy veľkonočných vajíčok, ako dierovanie, voskovanie, maľovanie a ďalšie druhy výrobkov z dreva, papiera, drôtu, keramiky a iných textilných materiálov. V tomto roku sa zúčastnilo 33 vystavujúcich a dve inštitúcie, takže spolu sa zúčastnilo 35 vystavujúcich. Zapojení predajcovia nie sú okrem hlavnej témy ničím limitovaní a na výstave tak môžete nájsť širokú škálu tradičných a netradičných remeselných výrobkov. Pri zostavovaní výstavy musí stredisko zohľadňovať kapacitu priestorov, no všetci autori sú srdečne vítaní. Najprv musíte doniesť výrobky, my si ich všetko označíme, urobíme si zoznam a následne potom je inštalácia.
výstavy. Výstava je verejnosti prístupná každý pracovný deň do 4. apríla v otváracích hodinách Krajského kultúrneho strediska. Žilinskí hokejisti majú za sebou úspešný štart do semifinálovej série play-off proti Žiaru nad Hronom. Po výsledkoch 6-3 a 2-1 vyhrávajú 2-0 na zápasy. Prekvapivo, zase aké by nabrali sily, začali od začiatku, dobre bránili. Robili prakticky to, čo bolo pre nich najlepšie, udržiavali stav 0-0. A darilo sa im to, dali sme našťastie gól z presilovej hry. Mysleli sme aj tak, že sa to už troška zlomí, ale stále bojovali, nechceli to pustiť a na konci sme dali do prázdnej a až na konci zápasu vlastne dali gól, takže už to bolo tak 30 sekúnd, sme už museli proste ubraniť a sme to zvládli nakoniec. Toto play-offové zápasy sú ubojované, my sme dali z presilovky gól tak a ubranili sme oslabenia. Takže všetko je to o tom, proste dať z presilovky gól. 5 na 5 tam vždycky tie týmy bránia, ako sa len dá, blokujú strely, takže tam treba trošku šťastia, ale vravím, rozhodujú veci, ktoré sú presilovky a oslabovky, to je celé. Pre Sikoru išlo až teraz o premiéru v žilinskom drese. Navyše, hneď to sú zápasy v play-off. Je pravda, že mesiac a pol som nehral a pomaličky sa musím dostávať do toho zápasového tempa, není to ľahké, ale pomaličky sa budem dvíhať a bude to lepšie a lepšie. Čo mohlo hráčov tiež tešiť, tak bola fantastická atmosféra, ktorá vládla na zimáku najmä počas druhého zápasu. Na ten prišlo 2156 divákov. Bolo to super, bolo to aj cítiť tých fanúšikov, že tu prišli, bolo aj cez 2000 konečne. Myslím si, že prvýkrát v tejto sezóne. Bolo to super, ono to vždy pomôže, keď cítime tú podporu z tribúny a že nás niekto pozbudzuje. Nováčik najvyššej ženskej volejbalovej súťaže má za sebou sezónu medzi elitou. Po prvej časti patrilo Žilinčankám posledné miesto so 4 bodmi na konte. V skupine o 5. až 10. miesto si svoj bodový zásah rozšírili na 15 bodov, ale naviac ako konečné posledné miesto to tímu nestačilo. Bolo to super vyskúšať si extraligu. Boli by sme radi, kebyže sa to udrží. Uvidíme, čo bude vlastne budúci rok. Všetko to bolo pre nás nové, každé sme nazbierali rôzne skúsenosti z rôznych zápasov. Pre každé to bol vlastne nový rok v extralige. A uvidíme teda, no. Ale bolo to fajn. Hlavne ten začiatok nám odišiel. Bojovali sme s zraneniami a potom sme sa na konci rozbehli. Bola to pre nás novinka, ale snažili sme sa my staršie potiahnuť. Mladé baby nás super doplňali a pomáhali nám a nejak sa to už uhralo. Kováčikovej sezóna v extralige vyšla. Vecelkovo sa stala najproduktívnejšou Žilinčankou, keď nazbierala dokopy 364 bodov. Ja som bola rada, že sme sa vlastne potom už na konci sezóny rozbehli, lebo na začiatku nás prevádzali rôzne zranenia. Aj celá tá sezóna bola taká na hojdačkách tiež, takže už potom, škoda, že až v závere sezóny prišiel tento nejaký taký lepší výkon, by som povedala. Jurišová taktiež patrila k oporám svojho tímu. Bola tiež druhou najvyťažovanejšou hráčkou žilinského kádra. Mne sa hralo výborne, kolektív bol super, určite ma to posunulo aj herne vyššie, než tá predchádzajúca sezóna. A ja verím, že sa nejakým zázrakom udržíme a budeme v tom pokračovať. Prezident klubu Dalibor Andrisík aj napriek poslednému miestu verí, že sa extraligu v Žiline podarí udržať. Rovnako v to verí aj Kováčiková. Tá by rada v Žiline ostala, ale pochopiteľne ju budú lákať do svojich radov aj iné kluby. Tak bohužiaľ sme na poslednom mieste, čakáme, čo sa stane v prvej lige a budeme potom múdrejší. Ja si myslím, že ak by tu boli vytvorené podmienky na tú extraligu, tak myslím si, že každá jedna by si to chcela ešte znova zopakovať. Tak uvidíme. Zatiaľ ešte neviem to zhodnotiť, uvidíme. Ale najradšej by som ostala asi tu doma v Žiline, keďže to je môj materský klub.